je 17. januára 2026 v Bratislave námestie Pavla Osága Hviezdoslava a bude sa tu konať meeting Zjednotení za mier. Bude sa hovoriť o Venezuele, o teroristickej organizácii, ktorá nesmie byť menovaná. A my zo spoločnosti Gustáva Husáka sa jej tiež zúčastníme. Samozrejme, budú tu aj komunisti 21. Nachádzame sa v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí. 15:00 prebehne protest. Aj my, členovia vedenie spoločnosti Gustáva Husáka, podporujeme túto protestnú aktivitu, ktorá je zameraná proti imperializmu, proti pošľapaniu medzinárodného práva. Skrátka, občania menších krajín sú vyzvaní touto cestou protestovať proti vyčínaniu Spojených štátov amerických, ktorý začal vo Venezuele, pretože dnes je Venezuela, zajtra môže byť ktorýkoľvek štát, dnes je Maduro, zajtra môže byť akýkoľvek prezident, ktorý nebude súhlasiť s politikou Spojených štátov amerických. Vážení priatelia, je to nesmierne dôležité. Existencia menších národov, malých krajín, jednoducho bez medzinárodného práva je ohrozený. Vítajte, priatelia.